panelákové domy, podchody a vchody, betonové sídliská. Majú svoje story, tu nerastú stromy a tu navládne komín. Krabicové deti sú zrkadlom dnešnej doby. Panelákové domy, podchody a vchody, betonové sídliská. Majú svoje story, tu nerastú stromy a tu navládne komín. Krabicové deti ako zrkadlo dnešnej doby. Facebook ako hobby, pač není čo robiť, každý sa snaží si naplniť blahobyt. Jednodenný stereotyp, takto tu chodí rodičia do práce, ráto lesti do školy, cesty ulice lemuje vydlaždený chodník. Na každom druhom roku ťa čaká nočný podnik. Človek je v živote tragéd alebo komik, bar z koho opieni len suchý rohlík. Panelákové domy, podchody a vchody, betonové sídliská. Majú svoje story, tu nerastú stromy a tu navládne komín. Krabicové deti sú zrkadlom dnešnej doby. Panelákové domy, podchody a vchody, betonové sídliská. Majú svoje story, tu nerastú stromy a tu navládne komín. Krabicové deti ako zrkadlo dnešnej doby. Sídliskoví indiáni si chránia svoj húd, ak si cudzinec, nechci im spadnúť do rúk. Nielen na hlaváku existuje Sherwood, takže ne každá zábava môže good dopadnúť. Detičky si pred večerom oblečú košielky a rýchlosťou blesku utekajú do večerky, kde si za lacno kúpia pančované drinky, ktoré ešte viac posilia ich plánovať sexy. Panelákové domy, podchody a vchody, betonové sídliská. Majú svoje story, tu nerastú stromy a tu navládne komín. Krabicové deti sú zrkadlom dnešnej doby. Panelákové domy, podchody a vchody, betonové sídliská. Majú svoje story, tu nerastú stromy a tu navládne komín. Krabicové deti ako zrkadlo dnešnej doby. V ďalšom prípade, ver, že som to zažil, že aj v lete na sídlisku občas zasneží. Každý dobre vie, o čom to je a o čo beží, lebo život je tak rýchly, že ho musíš prežiť. Iní sa tvária, ako by vyrastli na pobreží. Sú tak cool, tak fresh, tak na pohodu svieži, dodržujú pitný režim, však nebehajú peši. Sú tak moc feši, že už to radšej nerieši. Panelákové domy, podchody a vchody, betonové sídliská. Majú svoje story, tu nerastú stromy a tu navládne komín. Krabicové deti sú zrkadlom dnešnej doby. Panelákové domy, podchody a vchody, betonové sídliská. Majú svoje story, tu nerastú stromy a tu navládne komín. Krabicové deti ako zrkadlo dnešnej doby.